Vedľa mňa je človek, ktorého nemusím ani špeciálne predstavovať. Ahoj, Samuel Kováčik, a.k.a. Vedátor. Aký je rozdiel medzi obnoviteľnými a neobnoviteľnými zdrojmi energie? Ten názov to vysvetľuje. Obnoviteľné sú také, ktoré vieme využívať do nemoty. Pokojne, že 1000, 1000 rokov. Neobnoviteľné sú také, ktoré majú nejaký zásobník, z ktorého tú energiu odoberáme a môže sa skôr či neskôr minúť. Na Slovensku sa veľmi dobre darí solárnej energii, ale aj vodnej. Máme nejaké špeciálne podmienky na tieto zdroje energie? Alebo prečo napríklad nemáme veterné turbíny? No napríklad, že sme dobre kopcovitá krajina, takže voda tečie pomerne divoko, môže jej energiu využívať a máme tej vody dosť. Vieš, že niekde, ja neviem, v strede púšte, v strede Afriky nebudeš robiť vodné elektrárne, lebo zase ak by tam mali kopce, tak im cez to nič nepotečie. Čo sa týka toho vetra, tak je to zase také, že potrebuješ, aby tam dobre fúkal. To sa bežne deje napríklad niekde na pobrežiach, kde fúka z oceánu prakticky celý rok. A v Hainburgu. A v Hainburgu, kde máš zase, vieš, taký lievík veterný. A toto u nás zase nefunguje až tak dobre, že tie kopce sa zavadzajú vetru. Každá krajina tým pádom má niečo, v čom je dobrá. Zase tie púšte nemajú vodné elektrárne, ale zase majú veľa priestoru pre solár. Každá krajina si môže niečo namixovať, čo jej vyhovuje. Neobnoviteľné zdroje energie sú veľmi škodlivé pre naše životné prostredie. Obnoviteľné zdroje energie sú tieto v menšine. Prečo je tomu tak? Z veľkej časti kvôli tomu, že sme to nebrali vážne veľmi dlho. Tie technológie majú takú zotrvačnosť, že keď zrazu všetci majú auta so spaľovacími motormi, tak nahradiť to niečím iným proste trvá. A toto platí aj pre továrne, rôzne iné časti priemyslu, takže jednoducho, že zotrvačnosť. Postupne sa to prevažuje a dúfam, že myslím, že za 10 rokov, ale že za pár 10 ročí bude možno spomínať. Právnuča tam rozprávať, jak sme museli naštartovať motor a podobne. Na aeromobiloch už budeme lietať, dúfam dovtedy. To je taká planety. Moja utkvelá predstava a na iné planety, varpov pohona a tak ďalej. Ešte z čoho všetkého vieme urobiť obnoviteľnú energiu? Napríklad, že z termálnej vody. Keď ideme do kúpeľov, tak je tam teplúčka voda. Keď ide človek dostatočne hlboko, tak voda začne byť, že 100 plus stupňová. Takže keď takú šialene horúcu vodu vytiahneš, tak ju vieš použiť na výrobu vodnej pary, ktorá ti roztáča turbíny, ktoré robia elektrínu. Takže toto je taký jeden z pekných príkladov, ktorý znova na Slovensku môže dobre fungovať. My máme veľa podzemnej vody, akože fantázie sa medzi nekladú. Sedíme si tu na kameni a je nám dobre, ale určite by nám bolo dobré aj pri nejakej vodnej elektrárni. Ako fungujú? V podstate fungujú tak, že keď máš vodu na kopci, tak chceš tiec dole, keď niečo postavíme do cesty, tak to rozhýbe. Kedysi rozhýbavali mlynské kolesá, ktoré potom, ja neviem, hýbali kameňmi, ktoré mleli múku. No a dnes voda roztáča turbíny, ktoré vytvárajú elektrínu. Čo je v niečom veľmi podobná myšlienka ako kedysi, ale výhoda je, že elektrínu potom vieš cez káble v odzovkách poslať kam chceš. Mne sa veľmi páči tento koncept obnoviteľných zdrojov energie. Mm-hmm. Stále prichádzame na nové využitia, na nové technológie. Doteraz to bolo tak, že majitelia rodinných domov si mohli nainštalovať fotovoltické panely na strechy a vyrábali si vlastnú elektrickú energiu. Akú majú ale možnosť obyčajní ľudia z bytoviek, ktorí tiež chcú prispieť do udržateľnejšieho sveta? Napríklad cez zelenú energiu ZSE si priplatiť za to, že máš garanciu toho, že máš zelenú energiu, ale to neznamená, že by tvoju domácnosť pripojili teraz na vodnú elektrárenu pare. Čiže máš nejaké záruky pôvodu a tá tvoja spotreba elektrickej energie je krytá obnoviteľnými zdrojmi. Presne tak. To znie super a my sa teraz tiež zahráme na také malé veterné elektrárne. Tak ideme fúkať. Uvidíme, že či si uvaríme aspoň čaj z tej energie. Čo myslíš? No to som teda zvedavý. Dá sa to? Myslím si, že sa potrápime. Tak si pozrite, ako dopadla naša výzva v našom ďalšom videu a zatiaľ si kliknite na odber zelených nápadov. Toto bola Babsi a Samo a tešíme sa na vás vo veternej výzve.